Dobrý večer, vitajte pri športovom spravodajstve. Amatérska hokejbalová liga vstúpila do finále. Členovia judo klubu si doniesli zo súťaže cenné kovy. Amatérska hokejbalová liga ukončila počas uplynulého týždňa tretiu sériu play-off zápasov a vstúpili do finále. Hecnuté pecky zdolali legionárov 8-7 a vyhrali v tretej sérii. Svojich superov zdolali 2-1. Tretí zápas play-off odohrali aj buldozéri a Pemokolor Intras. V tomto zápase dominovali buldozéri, ktorí vyhrali 10-2. O prvé miesto zabojujú buldozéri a hecnuté pecky a o tretie sa pobijú Pemokolor Intras a legionári. Tí odohrali prvý zápas finálovej série 4. novembra. Legionári zdolali Pemokolor Intras 15-6. Členovia telovýchovnej jednoty Elan Judo Klub sa uplynulý víkend zúčastnili 3. kola krajskej ligy v Bardejove. Predstavilo sa 110 súťažiacich 10 klubov východného Slovenska. Športovci z nášho mesta si z tohto kola doniesli cenné kovy. V kategórii mladší žiaci 3. miesto Erik Vizi a v kategórii starší žiaci tiež 3. miesto Kristián Tmel. A 3. miesto takisto získala aj Laura Šimko v kategórii Super Mini. Na druhom mieste sa umiestnil v kategórii mladší žiaci Dávid Boršody. Dve prvé miesta získala Anna Mikolajová v kategórii mini. Športovcom blahoželáme k úspechom. Uplynulý víkend odohrali juniorky ženského basketbalového klubu zápas prvej ligy na domácej palubovke. Privítali superky z Prešova. Domáce polčas prehrávali o 14 bodov. Žiaľ, ani v druhom polčase sa domácim strelecky nedarilo a prehrali 62-86. Prvá sobota v novembri patrila basketbalu. Na domácej palubovke privítali muži BK ŠPD Rožňava hostí z Prešova. Odohrali ďalší zápas druhej ligy. Rožňavčania prvý polčas ťahali so supermi a polčas prehrali o 3 body. Žiaľ, druhý polčas obrad nepriniesol a Rožňava prehrala na domácej pôde 57-70. Najviac bodov si pripísali Bešír 18 a Halko 11. Výsledok druhej ligy mužov uzatvára naše športové správy. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám ešte príjemné sledovanie ďalšieho programu. Dovidenia.